Kurz Excel type číslo 106 sa zameriame, ako zobraziť viacero sekundárnych osí. Sekundárne osy sa v podstate používajú viac menej v čiarových grafoch, ale ide hlavne o to, že by sme chceli zobraziť v grafe extrémne rozptýlené čísla, respektíve rozdiel medzi tými číslami, ktoré tu vidíme, a máme tu počet predaných kusov jednotlivých vozidiel podľa paliva, ktoré sú vyjadrené teda v absolútnych číslach, a potom tam máme podiel v roku 2020 a 2019, ktoré sú uvedené v percentách. A pre zaujímavosť, keby som tieto percentá zmenil v podstate na klasické všeobecné čísla alebo všeobecný formát, tak máme desatinné čísla, čiže niečo takéto pre graf je relatívne veľký problém. A nebol by to ináč problém, keby sme chceli zobraziť len počet kusov a podiel 2020, čo vlastne stačí zapnúť sekundárnu os a môžem to teda aj predviesť, čiže keby som označil tieto údaje, prešiel by som do vložiť a zvolil odporúčané grafy, tak v podstate aj samotný Excel sa chytí a vidíme, že v ľavej časti sú teda absolútne čísla, v pravej strane sú čísla na tej sekundárnej osi v percentách, takže pekne vieme očítať aj ľavú a pravú časť. Vyzeralo by to teda takto OK, keď dám, a hej, to je niečo, čo sa dá v podstate urobiť. Keby som to robil alebo vytvoril klasický graf, ktorý by bol čiarový, znovu mám označené tie isté údaje, všetky grafy a čiarový, tak by sme videli, môžem potvrdiť OK, že tá spodná čiara, ten podiel je príliš dole pri tej základni, pri nule, lebo naozaj tie desatinné čísla sa blížia v podstate 0 až 1, hej, a tie absolútne čísla v podstate sú naozaj veľmi, veľmi vysoké. Takže ako hovorím, dalo by sa to riešiť cez to vložiť odporúčané grafy a vyberieme skupinový stĺpcový a automaticky nastaví sekundárnu os, prípadne sa to dá cez všetky grafy a máme tu vlastne kombinovaný, a tu by sme nastavili v pravej časti, že vedľajšia os alebo sekundárna os, takže hej, by to aj takýmto spôsobom mohlo fungovať. No a ja to teda ukážem ináč, alebo riešime trošku inú situáciu, pretože my tu máme aj podiel 2019, čiže ja keď označím takto stĺpce, prejdem do vložiť, prejdem do odporúčanej grafy, tak nemáme tu žiadnu nejakú takú ukážku, respektíve tu vidím, že mi to odprezentoval, alebo snaží sa vytvoriť vlastne dva stĺpcové a potom vlastne čiarový, ale to nie je presne to, čo by som potreboval. Tak ja to urobím vlastne tak, že môžeme ísť do všetkých grafí, môžeme vybrať čiarový, hej, a potvrdím OK, čo je v podstate nečitateľné s ohľadom teda na tie údaje, ktoré tam máme. Ale teraz spravím takúto šikovnú vec. Možno poznámka, nebudem meniť názov grafu, nebudem pridávať jednotky, naozaj to bude taký ad hoc graf, ktorý som len v podstate takto vložil. Ide mi skoro to zobrazenie tých dvoch sekundárnych osí alebo viacerých. A to robíme tak, že pravým tlačidlom vlastne kliknem na túto zvislú os, respektíve hodnoty tej zvislej osy, takže pravím formátovať hlavnú os, teda zvolím poslednú ponuku. No a v pravej časti máme panel formátovania a tu stačí logaritmická mierka. Nie je to nejak možno 100% ideálne, ja ju zavriem, aby sme mali väčší priestor na interpretáciu toho grafu, ale pekne vidíme, že máme tu hodnoty v podstate logaritmické, hej, najvyššie s ohľadom teda na tú hodnotu tých 47 000, takže tu mám 100 000 a dole na spodku, hej, sú teda percentá, takže lebo sme si povedali, že desatinné čísla v podstate, alebo percentá sú desatinné čísla, takže tu nám to zobrazuje vo forme desatinných čísel. Takže je to taká
náhrada alebo aspoň taká rýchla interpretácia, grafická interpretácia takýchto rozdielných dát, rozdielných stĺpcov. Takže to je z mojej strany všetko. Želám krásny deň.